nechce sa mi to písať, ale keby vieš, tak motýle lietajú od konca februára do začiatku decembra. Ich každé, akože, čo je už podľa mňa dosť veľa času, kedy lietajú motýle. A ich každodennou starosťou je príjmať potravu. Ich každodennou starosťou je príjmať potravu. Ich každodennou starosťou je príjmať potravu. Páriť sa a klásť vajíčka. To je to, čo robia motýle. To je niečo brutálne. A motýl je naozaj vec. Ja len, že sú veľmi pekné. Neviem, kto by povedal, že motýle, ale podľa teba môj kamarát Juj, to som ale povedal priveľa na takú dobu, čo sme sa nevideli, ale už som to povedal. Je aj tento motýl pekný. Ale ja, zatvrdnutý hlupák, si myslím, že iný motýl je pekný. A neviem ho teraz momentálne nájsť. Ale to bude asi len preto, že som videl krajších. Ale tento už začína byť niečo ako pekný. Ale verím, že aj tento je pekný, aj ten naľavo. A aj tento musí byť. A to už narážam na to, že musia byť všetky pekné. A to sa vraciam k tomuto a rozmýšľam, že ten musí byť fakt, že pekný. A rozmýšľal som nad tým, aké to pre teba vlastne muselo byť. Keď máš korene z Vietnamu a vyrastal si na Slovensku. A to si myslím, že nad tým budem rozmýšľať navždy. Ale som rád, že som ťa spoznal. A že ťa stále poznám. A že toto nevyzerá ako motýl. Ale pravdepodobne to je niečo, čo má hlavu tu. A lieta to a vyzerá to ako lietadlo. A je asi aj určite pravda, že lietadlo vyzerá ako toto. A to je menej ako človek. A to už som asi zatiaľ priveľa, ale možno som aj povedal, že to je stále pekné. Čiže aj človek musí byť pekný. Ale to už nebudem hľadať, lebo sa objaví. Ale radšej o niečom dobrom. Toto je motýl, ktorý sa volá, a to asi ty vieš, ale ja nie. Ale pamätám si ho. To nie je červené očko. Lebo ak toto je červené očko, tak to bolo normálne pre mňa, keď som bol malý, že sa to tak volá. A je na púpave. A na začiatku Boh stvoril nebo a zem. A dúfam, že za toto ti nikto neublíži, že si to počul. A vietor sa len skoro dotýkal zeme. Lebo tam bola voda. A pokiaľ chceme počuť ďalej, tak sa úprimne obaja musíme dostať z čohosi. Ja som sa do čohosi dostal. A potom som sa vďaka Bohu, ktorý je tým smerom, dostal von. Ale spomenul som si, že keď som bol malý, tak stále som ešte sa nedostal z ničoho. A myslím si, že ti to až tak neublíži, keď zistíš, že nie si sám, kto je v zlej situácii. Ale aj sa z toho chcem dostať. A verím, že aj ty. A možno ty nie si v tom až tak, jak ja. A v tom prípade by som ti mohol ublížiť. Ale ja to beriem späť, to možno, lebo ja verím, že to tak nie je. A rozprával som priveľa. Ale chráň sa. Vieš, pokrytci sú takí, že keď spravíš toto, tak už sa ti nemôžu pozrieť do očí. Už ti neveria. Ani čo si povedal, lebo si mal zakryté ústa. A není hriech rozprávať o očiach ďalej. Zakryť niečo,
už aj tak pokrytec nemôže vedieť, čo som ti tuto povedal. A ty nie si pokrytec, lebo si môj kamarát. Jedine, že by si bol pokrytec, to by si ma nahneval strašne moc. Ale ja viem, že si môj kamoš. Aspoň som ti chcel povedať, že ahoj, vieš. Čauky, tráda. Ale slovo do boja. Jak sa vraví. Tak ešte keby ti ukážem jedného motýla. A že ak som sa z toho dostal, to za pomoci. Tak tento napríklad je hnedý. Není hnedý. Je. A ten je dosť... Toto je list. A listy ináč. Keď napíšem list, tak mi to ukáže, dúfam, že nejaký pekný. Lebo ináč. No tak ja neviem, ale či už si sa bavil niekedy o listoch. Toto je list, ktorý som si ani nechcel pozrieť. Ale keby si pozriem ten, čo som chcel, tak si radšej pozriem tento. Tam už som spravil niečo nebezpečné. Dá si nekýchnem. A keď vidíš, tak tuto je stopka, hej, alebo ak tady to ide, hej, stonka som chcel povedať, a ide až potiaľto a z nej vychádzajú ďalšie stonky, také, a sú spojené niečím, hej, a to je jeden list. To tak narastlo a je zelený a pekný lístok. A na okrajoch je bledozelený. A je navrhnutý. Ale to nikam nemierim. Aj keď keby ti to nevadilo, tak by som tak zamieril. Ale mierim zle, pretože tu je hlavný a tu sú vedľajšie. To sme sa učili. Tak možno, čo sme sa učili, nie je zle. Takže stopka a z nej vychádzajú žily. Toto sú žily. A cez ne ide voda až do sem. A tam je čo? To je tenké. A slnko na to svieti. Čiže do toho ide svetlo a voda a to tak funguje. Ale mne sa to aj páči celkom. Taký lístok. A na jeseň to zmení farbu. Čo je veľmi pekné. To nie. To je žlté. Ako zhnieť, ako to je jedno, ale iba myslím, že aj ovocie mení farbu, ale dobre, to je list. A keby ešte môžem sa s tebou trochu dlhšie rozprávať, čo sa s tebou síce nerozprávam, tak napíšem aj, že nie jablko, napíšem, no tak vymysli ty, aké ovocie. Ale ja tu mám list, aj pri sebe vlastne, ale ten je dosť tmavý. Nič som ani nechcel povedať. Ale rád ťa uvidím.